Tak si to predstavme. Je koniec pracovného dňa, posledný človek zhasí na svetlo, zamyká dvere a budova konečne stíchne. Zdá sa, že ide spať. Ale je to naozaj tak? Práve naopak. V momente, keď sa priestory vyprázdnia, začína sa tichá, no o to dôležitejšia služba. Poďme sa spolu pozrieť do zákulisia a odhaliť, kto vlastne chráni majetok, keď tam nikto iný nie je. No, presne o to ide. Bezpečnosť predsa nie je niečo, čo sa končí o 5:00 po obede odchodom z práce. Existujú tzv. Tichí strážcovia, ktorých úlohou je postarať sa o to, aby bolo všetko v poriadku až do ďalšieho rána. Dnes si rozoberieme ich prácu, ich povinnosti a zodpovednosť, ktorú majú na pleciach. Aby sme tomu celému dobre porozumeli, prejdeme si to pekne po poriadku. Najprv sa pozrieme na ich hlavné úlohy a každodenné povinnosti. Potom si ukážeme, aké vybavenie a právomoci vlastne majú v rukách. Následne zistíme, čo všetko musia mať v hlave. A na záver si to celé zhrnieme a povieme si, prečo sú títo ľudia takým neviditeľným štítom každej budovy. Dobre, poďme na to. A hneď na úvod, toto nie je len nejaký nudný zoznam úloh, ktoré si treba odškrtnúť. Vôbec nie. Je to skôr nepretržitý cyklus ostražitosti a aktívnej kontroly, ktorej cieľom je, aby k žiadnemu problému ani nedošlo. Takže ako to vyzerá v praxi? V prvom rade nie je to žiadne pasívne čakanie, je to aktívna prevencia. Všetko sa to začína nepretržitým dohľadom z centrálneho miesta, takej ohlasovne požiarov. Popri tom prebiehajú pravidelné obchôdzky po presne určených trasách. Tá prvá sa robí hneď ako odíde posledný zamestnanec. Hľadá sa čokoľvek podozrivé, náznak dymu, nezvyčajne vysoká teplota, proste detaily. Špeciálna pozornosť sa samozrejme venuje technickým miestnostiam a iným rizikovým zónam. A ak sa niečo nájde, no ak je to maličkosť, ako napríklad zabudnutý zapnutý spotrebič, rieši sa to okamžite. A ak je to niečo vážnejšie, bezodkladne sa to hlási správcovi budovy. To je presne tá otázka, na ktorú musia byť vždy pripravení. Všetka tá prevencia je fajn, ale čo ak zlyhá? Čo ak napriek všetkému začne horieť? Vtedy sa končí prevencia a spúšťa sa jasne daný protokol, kde rozhoduje každá jedna sekunda. V takejto krízovej situácii nie je priestor na improvizáciu. Postup je daný krok za krokom. Prvý krok – skúsiť požiar uhasiť vlastnými silami. Ale pozor, len ak je to bezpečné a reálne. Ak to nejde, nesmie sa strácať čas. Okamžite sa spúšťa požiarny poplach a volajú sa hasiči. No a popritom sa robí všetko preto, aby sa oheň nešíril ďalej. Napríklad sa zatvárajú dvere. Je to vlastne reťazec bleskových rozhodnutí pod obrovským tlakom. Aby toto všetko mohli zvládať, samozrejme nestačí len odvaha a znalosti. Potrebujú mať k dispozícii správne nástroje a čo je rovnako dôležité, aj potrebné právomoci. Takže poďme sa pozrieť na ich výbavu. Tuto môžeme pekne rozdeliť na dve časti. Na jednej strane máme to, čomu by sme mohli povedať hardware. Sú to tie fyzické veci, ktoré chytia do ruky. Telefón, hasiace prístroje, hadicové systémy či kľúče od všetkých priestorov. No a na druhej strane je niečo rovnako, ak nie ešte dôležitejšie, a to je software. Teda všetky tie predpisy, plány a smernice. Poplachové smernice, evakuačný plán. To je v podstate ich manuál pre každú možnú krízovú situáciu. A teraz sa dostávame k niečomu naozaj podstatnému. Títo ľudia totiž nenesú len obrovskú zodpovednosť, majú aj reálnu autoritu, právomoc konať rýchlo a rozhodne. A táto autorita, verte mi, siaha niekedy až prekvapivo ďaleko. Presne tak. Toto je asi tá najvážnejšia právomoc, akú majú. Ak vznikne požiar alebo len odôvodnené podozrenie naň, majú plné právo vstúpiť do akéhokoľvek priestoru, a to aj násilím, teda porušením zámku. To asi najlepšie ukazuje, aká kritická a zodpovedná je ich úloha. Samozrejme, s takou veľkou právomocou prichádza aj obrovská zodpovednosť. Po takomto násilnom vstupe musia daný priestor okamžite zabezpečiť, aby sa predišlo krádeži. V zápätí musia informovať správcu budovy a nakoniec sa zúčastniť kontroly priestoru, aby sa overilo, že je všetko v poriadku. Dobre, takže máme vybavenie, máme právomoci, ale čo tretí kľúčový prvok? No, predsa vedomosti. Pretože môžete mať najlepší hasiaci prístroj na svete, ale ak neviete, kde je a ako ho použiť, je vám v podstate na nič. Poďme sa teda pozrieť, čo všetko musia mať títo ľudia v hlave. V podstate je to jednoduché. Musia poznať budovu ako svoje vlastné vrecká. A to doslova. Musia presne vedieť, kde sa nachádzajú priestory so zvýšeným rizikom požieru. Musia vedieť, kde sú hlavné uzávery vody, plynu či elektriny. A samozrejme, musia mať v maličku rozloženie evakuačných trás a polohu každého jedného hasiaceho prístroja.
A nestačí len vedieť, kde niečo je, absolútne kľúčové je vedieť aj, ako to použiť. To znamená, musia byť 100% vyškolení na použitie všetkých hasiacich zariadení. Musia poznať presný postup aktivácie poplachu a vedieť, ako správne komunikovať s tiesňovými zložkami. Všetky interné predpisy musia ovládať tak, že by ich vedeli aj o polnoci. No a tým sa pomaly dostávame do finále. Keď si to teraz všetko poskladáme dokopy, je nám asi jasné, že toto nie je len nejaké obyčajné stráženie prázdnej budovy však. Je to neuveriteľne komplexná a zodpovedná práca. V podstate to celé stojí na 3 pevných pilieroch. Prvým je neustálá ostražitosť. Druhým sú správne nástroje a právomoci. No a tretím sú hlboké vedomosti. A až keď tieto 3 veci fungujú dokonale spolu, máme naozaj efektívny systém ochrany. A toto je asi tá najdôležitejšia myšlienka. Bezpečnosť budov a pracovísk sa nekončí o 5:00 po obede. Je to operácia, ktorá beží 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Prebieha v tichosti, vďaka profesionálom, ktorí chránia nielen majetok, ale v konečnom dôsledku aj prácu nás všetkých. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Keď sa tak rozhliadneme okolo seba, koľko ďalších takýchto tichých strážcov a neviditeľných systémov asi funguje okolo nás každý jeden deň bez toho, aby sme si to vôbec uvedomovali? Ich práca je možno skrytá, ale jej výsledky pociťujeme neustále.